Takže ahoj, ja vás vítam u nového videa a dnes nahráme Skyblock. Skyblock asi každý poznáte, je ostrov, je tam Česka a je tam jeden strom. Tento Skyblock klasicky vyšiel v roku 2011. No dá sa v roku 2025 dohrať už konečne Skyblock. Sú tu nové ostrovy a oveľa viac, čo sa dneska dozviete v tomto videu. Takže máme tu armor, to je zmena. To si nepamätám, že by bolo, to si rovno dám na seba. Dobre. Armor máme, myslím, že to vyzerá vynikajúco. A idem sa povedať teda do česky, klasicky. Toto nepoznám. Infomap, vajíčka. Dobre, pozrieme sa, čo je v tejto mape. Dobre, túto knižku nebudeme ďalej potrebovať, to vyhodíme. A ideme si vyťažiť. Dobre, teraz som možno tu je ďalšia česka, kde tento blok, ktorý nie je úplne na čo je, ale určite sa na niečo bude hodiť. Tak budem dúfať, že nám tu spadnú sablinky. A mám jeden sablík. Dobre, takže teraz si z tohto dreva urobíme klasické drevo a urobíme si crafting. Zatiaľ nám bude treba. Urobíme si klasický krompáč. A keď máme krompáč, tak si musím znížiť cenzku. Dobre, máme krompáč. Teraz si urobím z tohto asi sleby. A idem trošku rozšíriť tento ostrov. Dobre, ostrov je trošička rozšírený, je tam teda ďalší sablík. A ideme urobiť cobblestone generátor. Takže neviem, či to správne pamätám, ale tu máme takú dieru. Tu bude vlastne voda a voda tu potrebuje mať priestor. Takže vodu dáme sem. Takto, to znižíme. A lávu dáme takto sem. Super, máme to tak. Teraz poďažím nejaké kabely a keď budem mať všetko, tak to ozvem. Dobre, máme tu presne pol staku a my si to urobíme teraz všetko slabie a myslím si, že na prvý ostrov by sme sa aj mohli dostať. Máme 60 slabov. Tak ma napadlo. Jedna vajíčka zatiaľ nechám, ale dáme to takto, aby sme tu mali trošku aj život. Dáme takto. Dobre, teraz vy urobíte tiles, ale ja sa tam idem prestavať. Dobre, sme tu. No a čo tu máme? Kaktus. To sa radšej nechcem dotknúť. Máme tu nejaké semienka. Toto čo je? Také semienka som ešte... Aha, sú to semienka melóna. Dobre, česku nepotrebujem, ale toto si za radosťou zoberiem, lebo toto sa nám bude hodiť. Tak, a myslím, že tento nový armor by som mohol si dať rovno na seba. No pozrite, jak pekne vyzerám. Krásne v koženom armore, nie v tom dierkovanom. A my ideme teraz späť na ostrov a idem si ho trošku expandovať. Napadlo ma, že v zbytočnosti dám do čestky a z kameňa som si robil sleby. Mal som ich dosť veľa, takže som si trošku rozšíril ten ostrov a takto to presne vyzeralo. Dobre, teraz som dokončil a začína prvá noc a keďže nemám žiadne točky, tak ma napadlo, že by som si mohol robiť meč, lebo tu budú nejaké príšery, prečo len už nemáme najmenší na ostrov, takže po noci sa vám ozvem. Brne som si vystavil na figurínu a cez noc som sa to znudil, takže ma napadlo, že poďažím nejaký cobblestone. Teraz vidíte celé video. Z kameňa, čo som naťažil, som si urobil sleby a išiel som zabrať na ďalší ostrov, kde bola taký dom. To je villager! Máme villagera! Dobre, ideme sa povedať, že to je iron... Dobre. Tak toto je mega dobrý loot. Toto je mega dobrý loot. Chleba. Dobre, to sa nám bude hodiť, je to strašne veľa jedla. A irony tu sú super, aj mrkva. Dobre, tak
teba to zatiaľ nechám, ale nerád to hovorím, ale budem vám musieť zničiť dom, villagery, potrebujem drevo. Počas toho, ako som ničil dom, som si všimol jeden český, kde bol tiež piesok ako na našom ostrove. To znamená, že my sme už preskúmali jeden pieskový ostrov. A tam ma napadlo, že by mohol byť ešte jedna skrytá česká. To je skrytá česká, tak sa to ešte otvoríme. A tu budú, neviem čo to bude. Aha, ďalší piesok. OK. Tu ma to práve napadlo, že sa ideme pozrieť na ten púštny ostrov, či tam nie je skrytá česká. No jasné, že aj tu je. Myslím si, že 2 ostrovy na prvý diel sú celkom dosť a na tento diel sa s vami lúčim a my sa vidíme u ďalšieho videa zatiaľ.